Teraz pustíme teda taký krátky prejav pána Trumpa. Nehľadajme za tým žiadnu politiku, my nechceme za tým hľadať, že kto to povedal, to je jediné, čo za tým hľadáme a hlavne čo povedal. Takže nehľadajme za tým politiku, hľadajme to, čo povedal. Chvíľku to potrvá. Je to originálne, budú tam titulky. Napríklad tu je odkaz, ktorý sa týka všetkých ľudí, ktorí dochádzajú do styku, že v ich blízkosti majú byť rodiny v Amerike. To vyzerá, že o 30% pôjdu dole nehnuteľnosti. But they're radical climate people, and I don't believe they mean it. They can't mean it because it's too easy. They can't mean it. The radical left's fear-mongering about climate and our future is no longer just scaring American youth. It's destroying America's economy, weakening our society, and eviscerating our middle class. It's really hurting us. And conservative leaders, think tanks, and intellectuals must be fearless in calling out the lunacy of what you're seeing and what you're being led into. The world is not ending. Our future is not dying. We have to defeat the climate hoaxers once and for all. Toto je dobrý odkaz. Well, you know, they said we only had 12 years to live. That was 4 years ago, remember? They said our country has 12 years. And that was like, I said, oh, what happened? What happened? They said, it's the climate. I said, really? Oh, that doesn't make sense. So that means we only have 8 years. That's ridiculous. The real problem is with nuclear weapons, we may only have 6 months. You talk about global warming, that's the real global warming, not the global warming hoax. They don't even use it anymore. They call it climate change. Remember they used to call it global warming. The planet is warming, but that wasn't working out too well because a lot of places were extremely cool. So they were getting killed. We were getting killed. And then they changed it all of a sudden. Climate change, because you can't miss on climate change. It can go up, it can go down. It can go 15 different directions. It's climate change. It's killing us. Now these people have got a lot of problems. What? Vážení prítomní, chcel bych vám aj ja niečo povedať týmto veterným elektrárňam. Musím poďakovať v prvom rade inžinierke Katke Ondrušovej, že sa tak angažuje, aj v záhoráku píše, aj na všetky tieto skúze chodí a veru má pravdu, tém všetké. Poviem vám jedno, nevím, či tu je niekto starší ode mňa, kedy si pamatáte, co bylo v Lekniču, v Petrovej, si v Uníne, v Radimovie. Keď som vyšiel do revíru, do Chotáru, teda narodil som sa tu, živku už dlho, myslím, že nikto tu není starší ode mňa, mám 74 rokov, tak si niečo pamätám. A poviem vám jedno, keď som vyšiel za dedinu, to byl samý sad, samý vinohrad, stromy, revínsky, do Petrovej si byli stromy, však byli stromy. Zlúčilo sa družstvo Letničí z Petrovú vsú, všetko sa vytrhalo, všetky sady, všetky vinohrady, hlboké cesty sa porušili, všetko sa dolikvidovalo, aby bylo co najviac sa dalo obrábiať. Toto isté je v Uníne, toto isté je v Radimovie, myslím, že v celém okresi pomáli. Ale čiže vám poviem tak, čiže si tu chceme nechať
postaviť ešte tie vrtule, aby nám tu robili problémy. Ale jedno mňa hnevá. Ja tu žijú ešte, rodina moja už tu nežije, ani tu možno žiť nebude. Ale divím sa jednému. Vy, co tu žijete, a je ľahostajné, koľko ľudí, ja vidím, že sú tu z Petrovej, z Jota, Tota a málo Lekničanov. Asi im to je ľahostajné, co budú tady, tí jejich deti, oni a jejich deti a vňúci, co budú tady kúkať na tí vrtule a potom si povedá, toto je niečo, co ste dopustili. A dopustili to. V roku 2021 sem tu byl na tej schôdzi, podpísal to bývalý starosta. Ešte to nebylo možno ani nejak dobre spravené, došiel investor a za nového starostu, ktorý tu už 20 rokov nežije, žije v Holíči, sem tu si dal spraviť trvalé bydlisko, prechodné má v Holíči, ráno dojde na 8 hodinu, o 4 skončí, on je potopa, jak sa povie. Ešte dokonca aj sekretárku máme do Holíča. Takže keby sme sa chceli niekde obrátiť. A on podpísal dodatek k tomuto v roku 2023. Možno keby ho nepodpísal, tak to padlo. Lenže on podpísal dodatek, ale jeho to samozrejme netrápi, pretože on tu nežije. Ale žijú tu vaše deti, vaši rodiče a všetko. Ale je mi smutno, keď sa pozývam a niektorým ľuďom v Letniču, to je ľahostajné. Dúfam, že sa preberú, že sa obudá a že dojdu aspoň na to referendum. Pretože to je dôležité. A čo sa týka investora, on zhrabne peníze, milióny, dostane ich zadarmo od Európskej únie, potom bude tu, zničí nám samozrejme cesty, zničí nám prírodu, zničí všetko. Ja som zviedavý do ten betón, ktorý má pod tú vrtulu, co bude, 100 kubík, 1000 kubíkov, alebo 2000, ja neviem presne, však to nikto nepovedal. Kto to potom odstráni od nás? Nikto, pretože ten investor už jednoducho nebude, dá to druhému, tretiemu, štvrtému a ten bude nejaký bezdomovec a po nás zlehva sa té. Nic, toto je... Pekné vypráviať, krmiť nás a co si oni myslia, že žereme seno, alebo toho, že nejsme vôbec. Ja bych mohol vypráviať hodinu, ale nebudem, lebo dcera mi povedala, tatko, nemontuj sa do toho, aby ťa to neporadilo z toho. Ale jedno mám ja pravdu, keď to počúvam, zrazu Záhory pred 40 rokov bylo Záhory. Všel to už len taká nahrážka, jak sa povie. A ešte toto, keď si tu necháme postaviť, tak to už budeme úplne, jak sa povie, somári, no. Teraz som sa vám povedal. Čo sa týka investora, ja sa im divím, proč si to nestaviajú niekde v prdeli tam u Bratislavy? Tam bývajú. Tam bývajú. Minule povedal tomu jednému. On nám tady krmí už. On ti peníze. A co si myslíte, že za peníze kúpite všetko? Zdraví si nekúpite ani za peníze. Takže on tým na občanov apelujem a budem robiť všetko proto, aby k tému referendu došli. Pretože obudzte sa, Letničané, Petroviané, všetci, Dubovce, Radošovce, všetci sú proti. A oni nám tu dojdú, dáme vám 7 000, potom vám dáme 10 000, ale to možno bude trvať. A 2 roky to majú staviať. Predstavte si, že kade chcú na to pole dovážať ten betón, tí železná, ja neviem všetko, zničia cesty v dedine, kto ich opraví? Nikto. Už to nikoho netrápi, rozumíš? No, takže, aby ľudia vedeli presne, ne, že nakreslí vrtulu hen tam, však to je smiešne, to je, poviem vám pravdu, to sa nehodí. A majú také svedomí, investori dojdú,
a potom sa po ním zlehne zem, však to vidíte, keď sa díváte na televízor. Tam sa hodili milióny, není nikoho. A toto isté bude u nich. Na Cerovej koľko rokov vrtola leží na zemi. Kto ju odstráni? Ale nikoho není. A zrazu, že už keď sa začal rozbíhať na tábory, rozbíhať veterné elektrárne, tady v Leknici, Petrová, Zradošovce, Dubovce a všetko možné, Rybči, zrazu sa vrtula dala opraviť. A dovtedy tam ležala možno 20 rokov. Ale to je ich firma. No. To je ich firma, týchto investorov. No, a to je tá istá firma, presne, čo tam je, čo sa stavia tady. Ale po nich, po vás už, ja vás vidíme tam vzadu, jak sedí, ale po vás už tady potopa. A Lekničané si potom budú chodiť, my už tu treba nebudú, pretože už mám roky, ale poviem vám jedno, kúkam na Jožku, našu mladú dceru, no môžeš to dopustiť, budem je veci, čo jej potom povedá. Ďakujem vám. Ale nedalo mi to srdce, ja čo mám na srdci, to mám na jazyku. A to isté som povedal našemu starostovi, ty tu nežiješ, nebýváš tu, skončí ti volebné období, odsťahuje sa preč a starajte sa. Vrtule budú sa točiť a on sa bude vysmieť tí voliči. Dobrý deň, moje meno je Olejošová, ja som obyvateľka Skalice. My máme asi ten istý problém ako vy, len máme možno trošku lepšieho investora. My nemôžeme hovoriť, že není solventný. Máme SPP, ale zase máme park z západ a východ. Na jednej strane má byť 7 vrtulí a na druhej 10, čo je teda obrovské množstvo. A dopredu nikdy nevieme, či to je konečný počet. Takže ja by som len chcela požiadať vedenie tohoto mesta, kde sme prišli s mojim kolegom zo Skalice si to vypočuť, aby sa tie jednotlivé dediny a mestečka dali dokopy. Ja som sa dozvedela dneska, že budete mať referendum. Pardon, my tu nie sme za vedenie obce. Aha. My sme tu, ako to Katka povedala, ako aktivisti, alebo súkromné osoby. Súkromné osoby, ale fajn by bolo, keby sa tie mesta dali dokopy. Ako sme boli na úrade dneska, že teda ich aj osobne pozveme, tak starosta, že vraj bere antibiotika, takže asi tak. Takže starosta obce tu nie je prítomný. Ja by som bola rada, že by sa aj v Skalici urobilo referendum, pretože takisto tam bojujeme s protichodnými informáciami. Na jednej strane sme za, na druhej strane sme proti a v podstate sa nevieme dohodnúť. My máme veľké množstvo, nám 17 vrtulí je strašne veľké množstvo, tým, že Skalica je historické mesto, je vinohradnícke mesto, vytvára to obrovský tlak. Takže ja tam bojujem za to po finančnej komisii, aby bolo referendum, aby sa občan demokraticky rozhodol, čo vlastne chce a rozhodol sa aj pre budúcnosť svojich detí a svojich rodín. Takže všetkých vám držím palce, bojujte. Ďakujem. K tomu referendu môžem teda povedať ešte za obec Letničie, že i keď tu není na prvý pohľad veľa občanov Letničia, tak môžem zodpovedne povedať, že občania nám to nosili sami. Že nemuseli sme, ak sa povie, nikoho prehovárať, nikoho naháňať. Takže dostatok podpisov na to zo zákona, aby bolo referendum vypísané. Občania nám doslova doniesli na dláň, takže do schránky, takže môžem povedať, že zatiaľ sme veľa potu nevypotili, ale ešte sa pokúsime vypotiť, aby sme občanov informovali o tom, aby k tomu referendu prišli toho 11. januára 2025. A všimli ste si, že Katka tady spomínala zase nejaké údaje o Petrovej vsi. Je to preto, pretože ten veterný park Letničie Petrová Ves, to sú spojené nádoby a preto ťaháme za, ako sa povie, jeden provaz, aby sme
proti tomu parku bojovali spoločne. Dobrý večer, moje meno je Magda Zlámalová, som z Epelu, nepovažujem sa za aktivistku, ja som občan a mám svoj kraj ráda. Takýto, bez tých elektrární, bez tých opat. Okrem toho sú praktický človek, takže vždycky sa na to dívam, či 2 a 2 sú 4. Takže keď sa na to podívam, každý z nás, kto měl niekedy mzdu, platil mzdovú daň. V tej mzdovej dani 70% išlo do obce, alebo ide do obce, a 30% ide do vyššieho územného celku z tej mzdovej dane. Tým, že je to takto rozdelené, tak nie, tak jak pán Čalfa povedal, že jeho partner je obecné zastupiteľstvo, ale my sme obec, my sme miesto, my si ho platíme, lebo živí túto obec, každú obec. Plus ďalší daň, samozrejme, daň z nehnuteľností, daň za psa, správne poplatky a podobne. Další taká praktická vec je, za minulej doby bylo poručíme vietru dešti, že? Tak teraz aktuálna tlačová správa ze 6. novembra. Veterná situácia v Nemecku je tak špatná, že celá nemecká flotila vietrníku produkovala len 100 MW a pokrývala tak spotrebu celého národa z pouhých 0,2%. Reakcia trhu, burzy na túto situáciu byla taká, že v momente vyletela cena elektriky na 800 € za megawatt hodinu. Takže u nás, jak sa volá riaditeľ Ursa, to je jedno. Keď byl u Anky Žitnej, tak vysvetľoval, že za veternú elektrinu je to 90 € za megawatt hodinu, za jadernú energiu je to 50 € za megawatt hodinu. Ja chcú jadernú. Dajme radši tí peníze, ktoré sú z obnovy alebo z niečeho, aj na tú jadrovú elektráreň, aby byla bezpečná, aby byla chránená, čo momentálne není. A je o polovičku lacnejší, tak jak veterná. Nevím, jak teda víte, jak funguje síť, ale síť ve svojej podstate elektrina není skladovateľný tovar, keď sa považuje za tovar. Čiže to, co vlastne do tej síte dojde, tak to musí aj vyjít. Tá síť musí byť stále vyrovnaná. Není možné, aby ste vyrobili moc elektriny alebo moc potrebovali, keď tam nic není, že? Keďže tá elektrina sa skladovať moc nejak nedá, takže stále to musí byť na takej úrovni, jak je tá spotreba. Bohužel veterné elektrárne sú také, že keď fúka, tak fúka, keď nefúka, tak nefúka, elektrina není. A keď fúka, tak je zase moc. Takže není dosť možné, aby ste ju moc zladili s tou síťou. Na toto vyrovnávanie slúžia iné, napríklad vodné elektrárne, tí sa dajú docela dosť dobre korigovať. Tí vyrovnávajú ten prechod tej jadrovej, keď sa rozbíha alebo zastavuje jadrová elektráreň. Takže jednoznačne, keď sa podívam na peníze, tak veterná elektráreň určite není zaujímavá pro mňa, co sa ceny týka. No, teraz by sme asi prešli ke zmluvie, ne? Jestli sa to tak dá nazvať. Z mojeho pohľadu... Môžem ešte sekundu. Ako vyprávala o tom Nemecku, no, nedá mi to. Nemci majú v veterných elektrárniach zhruba 12 GW. Vyrobia asi toľko, co Česká republika spotrebuje za 1 hodinu. Ale napriek tomu, oni ich majú väčšinou na severi a priemysel majú na juhu. Ale napriek tomu všetkému, že je to tak málo, tak v tom roku zhruba
2002 až 2005, keď sa rozmachovo veľa budovalo a dostávali na to dotácie, tak v tomto roku, teda v tom roku 2020-2022 im tie dotácie končia. Bežne odstavujú tieto elektrárne, pretože už sa neoplatí tú energiu vyrábať, lebo není dotovaná. Ale ešte k tomu fúka, nefúka. Česká republika aj Poľsko mali asi do roku 2018 abnormálny problém s blackoutami. Do roku to bolo, do kalendárneho roku to bolo tak 50 až 70 dní v roku, kedy hrozil regulárny blackout, ale nie že z nedostatku, ale z prebytku energie, ktorá sa hrnula z Nemecka cez Českú republiku smerom na juh Nemecka. Stálo ich to desiatky miliónov korún ročne, aby sa proti tomu ČEPS ako český bránil a vyrovnával tú sieť. Nakoniec sa rozhodli po dohode s Poľskom a investovali 2,5 miliardy korún na to, aby si v Nemecku nechali vyrobiť transformátory, ktoré ich sieť chránia proti nemeckému prebytku vtedy, keď fúka, lebo oni vyrábajú hlava nehlava, áno. Oni vyrábajú, keď fúka, tak chceme tú energiu mať dotovanú, chceme zarábať, tak im je to jedno, že robia prepäťové vlny, ktoré spôsobujú blackout niekde inde. Tá elektrina je totiž to taká zaujímavá, ona tečie cestou najmenšieho odporu a tá sieť smerom cez Česko na juh toho Nemecka bola tá najkratšia cesta. Takže napríklad teda tí Češi a Poliaci po dohode sa teda bránili tým, že si tam postavili za 2,5 miliardy transformátory, ktoré toto chránia tú Českú republiku. Pre predstavu, ono to asi funguje tak, na vode je to najlepšie vysvetliť. Keď vám ide nejaká vlna vody, tak vy zdvihnete stavidlo a zabránite, aby tá voda natiekla smerom k vám. Tak sa nejak chová ten transformátor. A zároveň chráni Česko pred tým, aby im zase neotiekla energia, keď tým Nemcom nefúka a nemajú. Takže nekúpili ste si, nemáte zmluvu, nepredáme vám, takže zase zdvihnú stavidla, aby z Čiech tá energia neotiekla. Napríklad takto to funguje. Takže to len, prepáč, Magde, že som ťa ulešiel. Ďakujem za doplnenie. Takže keby ste mali teraz otázky k tomu, čo som povedala, áno? Môžem ešte niečo, čo sa týka každého z nás. Pred chvíľkou tam odznelo, nechaj ja to vykričím. Pred chvíľkou tam odznelo, keď Trump hovoril, že cena nehnuteľnosti bude o 30% menšia. Dajme tomu, že je to taký humor, ale London School of Economics, čo je univerzita, ktorá sa umiestňuje pravidelne na popredných miestach v rebríčkoch univerzít svetových, robila podrobnú štúdiu, podľa ktorej cena nehnuteľností v Európe klesá v blízkosti veterných parkov o 12%. Teraz vám to preložím do ľudskej reči. Každý z vás, čo býva v rodinnom dome, či je to v Petrovej Si, v Letniči alebo v blízkych obciach, tak bude zrazu cena vášho domu menšia o 10 až 30 tisíc. Som zvedavý, ako vám to refunduje. Ďakujem. Ešte niekto otázku? Alebo nejakú poznámku? Dobre, tak ja si dám otázku, keby ste sa ma chceli opýtať, že jak je financovaný teda štát, keď mzdové dane idú teda do obcí a do miest. Takže štát je financovaný z iných daní, to je DPHčka, spotrebné dane a iné veci, áno. Keby ste sa ma chceli opýtať, jak je financovaná Európska únia, tak je to z cla a z nejakej DPHčky. To ide do Európskej únie. Takže gro financovania obce, miest, nášho štátu si financujeme sami. Aj v číslach by som vám to vedela povedať, keby ste chceli. Otázka? Nejaká otázka? Trochkam, že ak máte pravdu. Ja to hovorím jednoducho. Samozrejme, nie je to také jednoduché. Je to zložitejšie. Ale tak zhruba, aby sme to všetci pochopili, že čo vám chcem povedať. Ja bych sa chcel opýtať. Investor tady vyprávěl minule, keď sme tu sedeli na zastupiteľstve, že má všetko vybavené, všetko. Ja som robil u
U nás totižto v Letniči aj v Petrovej prebiehlo komasácia, scelovaní parcel. To značí, že ľudia už vedia presne, kde majú parcelu, kde majú všetko. A investor tvrdí, máme vybavené, máme ako skrátka parcele a všetko. Není pravda, pretože keď tú turbínu postavia, tak ju postavia možno na 6, 7 aj 8 parcelách, ktoré vlastnia ľudia, ale cez ďalších 20 potrebujú vecné bremeno alebo také niečo, aby sa k tej turbíne mohli dostať, aby tam mohli ťahať káble, aby tam byla cesta. To značí, že v tento kultúráku oni postavia turbínu tu, ale po konec je ďalších 20 majiteľov pozemku, ktoré, a ja som zvedavý, co mi poví na to, keď ja im povím, cez moju parcelu nepôjdete, cez moju parcelu nebudete ťahať káble, nebudete nič. Tak ľudia, nebuďme sprostí. Nerobme si takéto problémy, aby nám zničili zem a automaticky ten pozemek stratí hodnotu. Pretože v Čili, ja neviem, stojí toľko a keď to tam spravia cestu cez ten pozemek, tak už tá parcela nebude mať takú hodnotu. To je jedna vec. A druhá vec. Letniči, jak sa poví, skapal tu pes. Povím vám jedno. Mieli sa staviať pozemky, teda vybaviť pozemky, nevybavilo sa nic, mielo sa to spraviť. Tady ľudia umírajú a noví sem nepôjdu, pretože a keď uvidá ešte to, co sa tu deje, ti vrtule, tak to automaticky povedá si do Letniča a do takej díre. Len kvôli temu takýmto oni, že postavia tu nejakí investori. To bych sa chcel opýtať, že jak to je s týma pozemkami. Či to môžu teda 10 pozemku, jak to budú vysporiadať. No. Pracujem už dlhé roky v Bratislavie a vždycky ráda sa vracam dom. Vracam sa každý deň dom, lebo je mi to dobré, lebo tu mám klid. Měla jsem kolegu a tému jsem vždycky říkala, že já nemusím vědět nic, já jsem děvčica z dědiny a výhled z okna mám do pola. Ale ty jsi chlapec z Bratislavy, výhled z okna máš na Slovnaft. Ty musíš vědět všecko. A včil co? Já budu mít výhled na větrníky, však já budu muset vědět ještě víc jako on. Čím teda na vážnu tému, čo vám prečítam. Zákon o majetku obce. Nebude to dlouhé, nebudu vás trápiť. Orgány obce a organizácie sú povinné hospodáriť s majetkom obce v prospech rozvoja obce a jej občanov a ochrany a tvorby životného prostredia. Orgány obce a organizácie sú povinné majetok obce zveľaďovať, chrániť a zhodnocovať. Sú povinné najmä udržiavať a užívať majetok, chrániť majetok pred poškodením, znečištením, stratou alebo zneužitím. Používať všetky právne prostriedky na ochranu majetku, vrátane včasného uplatňovania svojich práv alebo oprávnených záujmov pred príslušnými orgánmi, viesť majetok v účtovníctve a podobne. Čiže vlastne obec je povinná, dokonca dvakrát to tam je, v jednom odstavci, v jednom paragrafe za sebou je povinná chrániť náš majetok. Takže keď sa podívam na zmluvu, zmluva o partnerstve, vždycky som si myslela, že partnerstvo je rovnocenný vzťah. V tomto prípade by to mělo byť dvoch právnych subjektů. Jeden je teda Green Energy Holding, ktorý tvrdí, že je na trhu 20 rokov. Kati? Od roku 2013. Ja teda mňa učili matematiku už na základnej škole. 20 rokov tam nevidím. A to už tvrdí v roku 21, ne? Čiže 20 rokov na trhu. Áno. Druhým, teda právnym subjektem je obec Letničí alebo Petrová Ves. To je jedno, ktorý. Takže mnoho práv má partner Green Energy Holding,
Práva obcí tam teda nevidím skoro žiadne, okrem teda tých pár eurí, co nám ponúkajú. Takže keď sa opýtame, kde sú tí naše záruky na ochranu toho našeho majetku? Napríklad v tom biletíne, určite ste si ho všetci čítali, kde je zámer investora, tak tam nám hovorí, že on zriadi nejaký účelový rezervný fond, z ktorého vlastne je garantované, že sa potom tí veterné elektrárne vlastne rekultivujú, či jak sa to volá, repowering a podobne. Áno. Čiže vlastne vám vrátia naše pozemky, tak jak sú teraz, ne tam odzadu. Jak keby tam nic nebylo. Keď sa podívam do zmluvy, nic také tam není. Nech to čítam spredu, zezadu, nic. Takže, jak tu pán hovorí, nehnuteľnosti, ktoré sú v okruhu pár kilometrov, tu je to 1000 metrov od obce. Nevím, jak klesná je ich hodnota. Jestli chce investor teda tady něco investovat, tak podľa mňa by ve zmluvě měl garantovat ten rozdíl, že doplatí. Já tu ráda žiju, já sa nechci stěhovat. Ale jakože keď teda, tak to riziko je na něm, lebo on chce podnikat. A záruka? Záruka nikde. No a v neposledném radě je tam teda jeden článek o rozhodcovském súde. Takže keby náhodou sa chcel niekto súdiť s investorama, tak je tam rozhodcovský súd o jednom sudcovi, bez možnosti odvolania. Jeden človek rozhodne a vy už ste skončili. Takže na co to je zmluva o partnerstve? Takže jestli niekto, treba mi vy povedať, aké sú tam výhody alebo záruky, ja si to ráda počujem, jak ľudne, ako keby mňa presviečil, že tam záruky pro mňa, jak pro občana sú, pro môj majetek a pro majetek obce, na ktorú sa skladám. Fajn, akože berú to, keď mňa niekto presviečí. No. Teraz som zapomňala, co som sa povedal. Chcete sa niekto niečo opýtať? Ja si myslím, že to je jasné, to ste povedala. Je tu niekto, kto je za elektrárne a chce mi to vybrať? Určite ale ja som Ja ešte tu také poznámky mám, že my sme mali Rakúšanov v Petrovej Vsi, mali sme ich aj v Radošovciach, ktorí nám krásne povedali, ako u nich tie veterné parky vznikali. Nikto sa ich nepýtal, najprv bola jedna vrtuľa, druhá, tretia a už ich je 300, myslím. Takže ja by som vám len chcela povedať, áno, jak ste hovorili, že není tu veľa letničanov, nevadí, ono sa to roznesie, tak presne, ako to bolo v Radošovciach. Len ide o to, aby ľudia boli informovaní a ľudia, aby sa rozhodli. Ak dovolíme jednu vrtuľu, tak jak v Rakúsku, no tak toto budeme mať zanešvárené proste celé. Ja by som chcela apelovať na vedenie obce. Neviem, koľko je tu poslancov, pán starosta. Nesmejme sa, možno je naozaj chorý, akože to nikdy nevieme. Možno je naozaj chorý. Mňa zarazilo len to, že proste dal minulé zastupiteľstvo ľuďom pri takej vážnej investícii možnosť 2 otáziek. To sme, prosím vás, kde dopracovali? To aj my máme takého starostu, ktorý nežije v Dubovciach. Má trvalý pobyt v Dubovciach, ale žije v Radošovciach. Tiež táto doba sa úplne zbláznila, ale ešte sme tu stále my a nesmieme to dovoliť. A ja si myslím, že ešte by som chcela povedať, že vedenie obce zastupuje obyvateľov, ktorí si ich zvolili. Ľudia im dali svoju dôveru a oni čo urobili? Poza chrbát ľudí proste si tu dohadujú nejaké kšefty doslova do písmena pravdepodobne. Keď som ešte ďalší veterný park je rozrobený Radimo,
Keď som kedysi rozprávala s pani starostkou, mňa nemajú veľmi radi starosti, však viete prečo, hej? Ale keď som rozprávala kedysi s pani starostkou z Radivova, no neexistuje, ja tu nedovolím ani jednu vrtulu. Hej, niečo sa stalo, už je za vrtule. Takže ja si myslím, že ľudia, keď im dali dôveru, tak v podstate oni čo robia? Podrážajú svojich obyvateľov týmto spôsobom, že s nimi nekomunikujú. Proste ja si myslím, že ľudia by naozaj mali všetko vedieť. Hovoria o nás aj v Záhoráku, aj všade píšu, akí sme my hoaxeri a dezinformátori. Ale ja vám chcem jedno povedať, aj investorom. Pracujeme s ľuďmi, ktorí robia tieto posudky. Z Čiech, z Nemecka. Preto si dovolíme ísť na generálnu prokuratúru a dovolíme si ísť na súd. Aj by som vás teraz chcela vyzvať, aby ste sa vy k tomu vyjadrili, keď ste teda sa nedohodli so starostom a nechali ste ľuďom len dve otázky. Poďte sem a povedzte. Poďte sem. Ja vás vyzývam na normálnu debatu, na nič iné. Nehádame sa tu, nekričíme tu. Poďte sem a budeme si konfrontovať. Ja by som ostal tu. Ja mám na mani mikrofón, ale ste povedali, my vás neodpustíme, my tu normálne chceme debatovať. My vás nebudeme riešiť, ale my teda Volám sa Láco Tomáš, som konateľom spoločnosti Green Energy Holding a na úvod by som chcel povedať pár mojich postrehov k tomu, čo tu bolo z viacerých strán povedané, čo sa týka informovanosti. Aj v poslednom čísle Záhoráka som sa dočítal, že napriek pozvaniu investor odmietol účasť na verejnom stretnutí. Nebolo to prvýkrát, kedy takáto nepravda bola prezentovaná. Dočítal som sa, že nie je možné získať na nás kontakt. Neprišli sme, nemáme záujem. Na druhej strane som tu počul, že je to firma, ktorá 20 rokov funguje na Slovensku, je to firma, ktorá existuje v Rakúsku, takže nesúhlasím s tým a dovolím si zaprotestovať proti tomuto. Ja rešpektujem, že každý má právo na svoj názor. My sme prišli do obce Letničia Petrova Ves v roku 2020. Prišli sme s našou ponukou, tá ponuka bola odprezentovaná na obecnom zastupiteľstve. Zúčastnili sme sa niekoľkých obecných zastupiteľstiev, nakoniec boli tu vymenované tie termíny a program každého jedného obecného zastupiteľstva, myslím si, že je vopred zverejnený v obci a každý, kto má záujem, vie si prečítať, o čom bude to zastupiteľstvo, vie, aký je tam program a mnohí z vás možno boli aj tí, ktorí sa zúčastnili toho zastupiteľstva a odpovedali sme im na otázky, ktoré nám boli položené. Až na základe našej ponuky a odsúhlasenia zo strany obecných zastupiteľstiev došlo k podpisu zmluvy o partnerstve. Tá zmluva bola posudzovaná právnymi zástupcami jednej a druhej obce. Keď hovoríme o informovanosti, spoločne s jednou aj druhou obcou, minulý rok v lete sme zorganizovali spoločnú exkurziu do veterného parku v Golse. Minulý rok. Pardon, tento rok. Tá ponuka nebola ohraničená, čo sa týka počtu osôb. Neviem, koľko viete, koľko neviete, ale zúčastnilo sa celkovo 48 obyvateľov. Ja len hovorím 48 obyvateľov, ktorí si vypočuli všetky informácie o projekte, mali možnosť vidieť, ako to okolie vyzerá, či tam poľnohospodárstvo funguje ďalej, či je tam život, či tí obyvateľia odišli odtiaľ, alebo akým spôsobom dokážu existovať s týmito projektami. Tie veže nemajú. Mohol by som sa spýtať, ako ste prišli k tým 60 metrom? Čo je tam iného v tom okolí, ktorom prechádzali do Viedne? Akú výšku majú tie veže? Tie veže majú výšku od 100 metrov do 170 metrov. 100 metrov majú veže, ktoré boli postavené pred 20 rokov. Prečo sa volajú tie veže, ktoré bolo experimentálne, keď majú tam výšku teda Žiadne z tých elektrární sa nevolajú experimentálne, sú to veterné elektrárne komerčne predávané na trhu.
Ja som projektantom. Je vaše údaje v tej EI o výške základu 2 metrov. Sú na výskum. Áno. To, čo mi stojí nad zemou a má výšku 170 metrov, tak to isté ja musím mať na dynamické zaťaženie takej vrchule, ako na zemi je teda, to isté musím mať v zemi. To znamená obrovský zásah do podzemných vôd, do všetkého, čo je tu okolo. Áno? Nikde to tam v tej celej EI nemáte. Prečo tam píšete o 2-metrovém základe, ktorý je na povrchu a to všetko ostatné stojí bokom? Prečo nás zavádzate? Ja som sa postavil v úprimnej viere, že môžem zareagovať na to, čo som počul. Neprišiel som sem spolu s kolegami, preto aby sme sa to nejakým spôsobom prekárali. Nebudem spochybňovať vaše vedomosti, ale ten železobetónový základ naozaj má priemernú hĺbku 2 metre. Rozhodujúci je jeho objem, vzhľadom na výšku toho telesa. A tá väža stojí na 2-metrovom základe, bez pilot, ktoré zasahujú hlboko do zeme, a tá vrtula 80-metrová stojí na tom 2-metrovom základe na povrchu. Možno keby sme jej balónky dali s inertným plynom, ona by sa dokázala značiť. Asi nebude mať význam ďalej odpovedať. Keď nemá význam pokračovať, tak prečo tu, Prečo to nevieme? Prečo to ľudia nevedia? Ale snažím sa vám vysvetliť, že tá väža má typizovaný štandardný základ priemernej hĺbky 2 metre, jeho objem je 800 metrov kubických. To je váha, ktorá zabezpečuje stabilitu toho základu. To nie je pravda. Pilotové základy budú na každej jednej, prípadne studňové základy, ktoré sa dostanú do zeme, musia byť hlboko armované a protiváha musí taká, aká je hore, s dynamickým zaťažením musí odpovedať aj na to. To je jedna. Až inžiniersko-biologický prieskum potvrdí alebo vyvráti, či je možnosť stavať tú väžu so štandardným základom alebo so stredným základom. Možno keď ste základom tak to bude pohľad. Ale my tu máme piesky, štrky, vysoké podzemné vody, ktoré teraz v rámci povodní sa nám dostali do spodku. Vy ste v tých vodách všetci. To nie je len vecou vrchu a vrchného základu. Už tu bolo spomenuté... Kto tie základy podpracoval? Kto ich podpracoval, keď nepozerám do vás, pretože my tam máme tú pôdu, ktorá je naša? Čo môžete ich nájsť do Rakúska. Robia nové veže a vedľa stavajú nové piloty. Nepoužívajú tí staré. Je to tak, pán profesor? Je. Podľa technológie. Môžem najprv zareagovať na tú vašu pripomienku. Povedala tu už moja pani predrečníčka, že sa nachádzame v procese posudzovania vplyvov EIA. Aktuálne sme v štádiu, že bol spracovaný zámer, k tomu zámeru bol stanovený rozsah hodnotenia a v zmysle rozsahu hodnotenia sa pripravuje správa o hodnotení. Správa o hodnotení obsahuje mnohé štúdie, ktoré nám boli podpísané zo strany Ministerstva životného prostredia. Okrem iného aj posúdenie možnosti zakladania veternej elektrárny v danej lokalite. A až po predložení správy o hodnotení, ktorú nerobíme my, ale robia odborné spôsoby osoby, bude možné vyhodnotiť, akým spôsobom, akým typom základu by mohli byť tieto veterné elektrárne inštalované v katastrálnom území vašich obcí. Čo sa týka odstránenia železobetónového základu, už to bolo niekoľkokrát prezentované. Naša spoločnosť mala v minulosti projekt na Skaliton, je to obec na Kysuciach, kde v roku 2008 bola prevádzka veterného parku ukončená. Na základe stanoveného kolaudačného rozhodnutia sme ako investor a prevádzkovateľ boli zaviazaní po skončení prevádzky železobetónové základy odstrániť. Tak sa aj stalo v roku 2008. Betón bol rozdrvený, ktorý obec používal na spevnenie komunikácií a chodníkov.
Pán Lacko, ja vás, super, že ste dvaja Lackovia, aj teda u nás z Radošovce, Dubovce, že si to človek aspoň nepomýli, ale prosím vás, chcem vás opraviť. Ja som nehovorila, že je spustená EIA. Ja som informovala, čo je EIA. Takže poprosím vás, zase, aby, možno ste to nepočuli, je tak, hovorila som, čo tá EIA obsahuje, čo má obsahovať. Keď vy hovoríte, spôsobili, odborne spôsobili, VIČ, VSB, Invest, Radošovce, Popudinské Močidlany, Rohov. Viete, koľko tam je somarín, že nie sú v súlade. Ja nehovorím, že vaši posudzovatelia budú zlí, ja len hovorím o tomto, čo sme riešili. Rohov, Radošovce, Popudinské Močidlany, VSB, Invest, pán Lacko a posudzovateľ bol ten Copkatý, jak sa volal, však vy ho poznáte určite. Totižto tam oni urobili také posudky, ktoré ani nie sú ani v súlade, ani s našimi predpismi. A vy to dobre viete, veď vy sa medzi sebou poznáte. Ešte by som chcela jednu vec povedať. Pán Lacko, druhý, teda ja hovorím náš, toto ste akože váš pán Lacko, ten hovoril, že a jak sa to stalo, jak je to možné, že z 3000 metrov dali na 1000 metrov domov. Však vy ste za to lobovali. Celá vaša tá skupina. A teraz lobujete za 750 alebo 850 metrov, ale chcete robiť projekty tak, že tam nebudú žiadne metre. Viete, my máme tiež svojich ľudí, spolupracujeme s nimi, ja som vám povedala, fakt my nie sme tu sprostí. A naozaj, ja sa vám čudujem, že proste ste bez chrbtovej kosti a považujem to za aroganciu, že vlastne tí ľudia toto nechcú, že bolo aj v Radošovcách referendum, dúfam, že aj toto dopadne dobre, a vy stále riešite, lebo vy čakáte, urobíme si EIU, však možno sa zmení vedenie, možno sa zmenia poslanci. My sme husto obývateľná krajina, obývaná. Dajte tie vrtule niekde tam, kde to nebude nikomu vadiť. Ale nie, prosím vás, tu, aby sme proste mali to dom, aby sme to všetci videli, veď my tu žijeme pre Boha živého. Takže ešte raz, nehovorila som o tom, že už robíte EIU, hovorila som, čo EIA znamená. Dobre? Ja som v súvislosti s tou EOS, ale vyjadril, že aktuálne prebieha proces posudzovania vplyvov. Čo sa týka našej správy o hodnotení, tá ešte nie je hotová, takže nemyslím si, že je to adekvátne hodnotiť a nejakým spôsobom spochybňovať tých odborníkov, ktorí sa podieľajú na tej celkovej správe o hodnotení. My sme ešte žiadnu správu nedali. Ale ja som to vysvetlila, že neviem, aký máte, prosím vás, ale rozprávajte veci, lebo ja som vám hovorila... Máte pocit, že nerozprávam veci? Áno, hovoríte všeobecne o odborníkoch. Ja hovorím, že neviem, akých máte vy odborníkov, ja som len hovorila, akí boli odborníci pri Rohove, Radošovciach. Ja som nehovorila, ja hovorím, že možno máte lepších odborníkov. A budem rada, keď budete mať dobrých odborníkov, aby tam naozaj tie posudky boli pravdivé a aby tí ľudia vedeli, čo ich čaká. Veď možno tie vrtule budú tak úžasné, že nakoniec tí ľudia budú chcieť, ja neviem. Ale my chceme len počuť pravdivé posudky, normálne. Ja som nehovorila o vašich posudzovateľoch, ja ich nepoznám, ja ich neviem. Ale pri týchto parkoch už o tých posudzovateľov vieme a zažiadali sme aj Ministerstvo životného prostredia, aby im zobralo licenciu a ideme ďalej. Ako toto nie je normálne, aby v tejto republike je tu Pocúrkovo, ale proste, aby sa tu niečo robilo voči ľuďom, ktorí proste dostávajú dezinformácie. A oni to otočia proti nám, že my dezinformujeme. Ja iba zopakujem. Aktuálne prebieha proces prípravy správy o hodnotení. V zmysle zákona správa o hodnotení bude doručená na Ministerstvo životného prostredia. Ministerstvo tú správu rozpošle na všetky dotknuté obce. Bude táto správa verejne prístupná, takisto bude zavesená na Enviroportáli a v spolupráci s každou obcou sme zaviazaní zorganizovať verejné prerokovanie tejto správy o hodnotení. Čiže pokiaľ sa dostaneme do tejto fázy, určite budete o tom vopred informovaní. To znamená, že pokračujete ďalej, vy ste proste tu nerešpektujete ľudí, vy proste idete ďalej. A čo sa týka... Aktuálne ideme v zmysle platného zákona. Samozrejme, lebo u nás tá legislatíva je taká, aká je, ale ešte hovorím, je tu sila ľudí proste. A my sa môžeme otázať, že vy ste dali podporu tej EIU na preskúmaniu prešetrenia.
lebo sa vám píše, jaké podklady. Tu ste mali nejakú zmluvu o partnerstve a píše sa tu o nejakých 2 vrtvoch. Zrazu tady tu máme nejaké už podklady, ktoré zistili, že máme tu v katastri 3 vrtvole. Tady to ten partnerstve zase píše, že další po výške alebo niečo vrtvoli tu není nic písané. Takže vy dáte něco preskúmať. Oče, povedz nám, v Letniču budú 3 vrtvole, jak vysoké, aby sme sa dostali na nejaké... Výrobca za všetko. Tak, takže my sme tu nevíme, či budú 2 alebo 3. Kto podpísal 3 vrtvolu a keď? Zmluva o partnerstve bola podpísaná v roku 2021 a v roku 2023 bol podpísaný dodatok k tejto zmluve. 20 a také vrtvole bez zrázu sa zjednalo. To je predmetom toho dodatku. Takže to podpisoval predchádzajúci starosta. Ten podpísal aj tú tretí vrtvolu, ale výžavky vrtvoli. Ja sa iba vyjadrím, zmluva bola 2-krát dodatkovaná, 1-krát sa pridáva vrtvola, čiže sa do zmluvy zakomponovali 3 vrtvole, 2-krát sa navyšovala odplata pre ulic. Musíte ze starostu, že bavíme s poslancama. Však to vieš, lebo tajto už neviedla počuť. Ale to musíte s vašima zástupcama to. Pán Lacko dal iba podnet, dal zmluvu, ale on vám na to nevie odpovedať, pretože... Ale myslíte, že teda on keď výjima, co dal tak, ja to skúmam vlastne. Či ona robí projekt na 3 vrtvole, alebo na 7 vrtvole, alebo... EIA, ktorá prebieha, je na projekt Veterný park Letničie Petrova Ves. To znamená 3 plus 4 veterné elektrárne, čiže celkovo 7 veterných elektrárne. Maximálna výška 255 metrov, najvyšší most veternej elektrárne. A jak môžete robiť EIU, keď neviete presného výrobcu, maximálne vy tam len všetko, aj v tej EIU, aj v týchto našich parkoch je len možno všeobecné metro. Jak môžete... Je to konkrétny typ technológie od konkrétneho existujúceho výrobcu. Ja vám určite nezaručí, že sa vám nezniží hodnota vašeho majetku, na kedy ste celý život robili. Pokiaľ je to dobre, pán doktor, tak ja sa najbližšie domývam,